piči, čo tu čítam, čínskej provincii Shang Piča, zas napadli toho puzeránsko prezidenta Hugo Cháveza. Čau ty kokot. Čau. Čo robíš? Vidíš, tuto čítam, že žlto-azijské pikenko už nie je to, čo bývavalo. Čo mi chceš ukázať, ty kokot? Aha, pozri, to je to lietajúce dildo. Áno? Ty vole, to chcem, zajeba. To chcem, ty kokot, pozri sa, ak to lieta krásne, aha, takto. A tebe najebáva? Čo si si dal na prašinku, hm? Však je vidieť, že aké pohyby tu ješ, ty kokot, kúkaj, jak to robíš. Si aj psychopat. Tak. Úplne, kúkaj na to, čo ti jebe. Ty kokot, kružíme sa tu ako dva jebnutí. Do piče, ja, kokot, aj moja hlava, čo ti jebe. Do piči si do mňa jebol. Ja, jebe? Nejebe. Ne, počkaj, ja som jebol do teba. Nevadím. Aha, poď sa. Takto by sme to mohli postaviť. Aha, čekuj to. No. No, ukáž mi to. Počkaj, tu je ten Černobyl vyjebaný. No, tu je. Áno, to je ten reaktor. Do piči, to čo je za 30 raptosa vyjebaného. Dobre. To najebeme na stenu a urobíme je, to podľa tohto. Je, to je to lietajúce dildo, to nepoznáš? Ale to poznám, vtáka? Kokot. Neboj. Poznám aj svojho vtáka. Počkaj. Toto tam osuneme, aj tú moju fialovú lampu. Zrolujem koberček. Ja dám dole tie obrazy a jebnem ich tam do smeťaka, lebo sú dobre, šitné. Toto som donesol môj starý dataprojektor, to keď som vyfajčil šerifovi, tak mi ho dal. Vidíš, tak to ti nastavím fokus, autofokus no, a idzeše. No, poli sa, takto krásne lietam. Stoj tam, ty kokot. Tak, áno. Neboj sa, ja som si nedal žiadnu marišku. Dobre, dobre. Vidíš, tam narysujem tie, tieto, jak by som to povedal, tú piču, ten kokot, ten nákres. Kokot piča. To čo je? Uvidíš to, tuto mu som nakreslil kozy a tam som dole intimné partie. A čo ti najebava? Ani nie, ale vyzerá to byť celkom pohodne, že to je, nie? No neviem, vyzerá to zaujímavo. No, však no pre... vieš čo? Vieš čo? Postav to radšej, ty kokot vyjebaný. Áno, ty buzerant. No a ja ti tu dojebem drevo. Dojebem som drevo, neboj sa. No a ja ti dojebem skriňu s náradím, ty kokot. No o, do piči, jak si to vyjebalo. Jebe. Ja to vyhoblujem krásne. Ty to tam vrtaj. Vieš čo, ja ti tu vyvrtam samé pičky. Ja ti to tam našrobujem. Vidíš, aha, pomaly s kolíkou zo stolu, z nejakej piči materinej strojholníka, sa to za chvíľku to bude meniť lietajúce dildo. Počkaj, ešte dokreslím tie chlpy, takto si to tam napícham. Počkaj, toto odpílim, túto pičovinu. Ja to pekne vybrúsim. Áno, ty to tam brús. No. Ja som tam zajebal toto krásne koliesko, vidíš, začína sa to meniť na poriadne auto z roku ďavať. Ja. Ale prečo to nemá ten dildovský vzhľad, ty kokot? Musíme to ešte namalovať na bielo. Ale veď to je indianské dildo, to nevieš? Oni tam mali namiesto oného zakončenia mali oné. Jaj? Tieto hlavy. No dobré, a vieš čo, obal to ešte touto pičou, aby to vyzeralo zaujímavé. Áno, krásne. Tam to tam najebem, priklincujem to a ukáž to. Vyzerá to veľmi pekne. Zaujímavé, ale... Ešte to aj funguje. Myslíš, že to bude lietať? Ja neviem už. Však ja si myslím, že to si urobil úplne na piču, sa to rozjebe, ešte skôr než vyjdeš z balkóna s tým. Ale ne, kúkaj. Ale nevadí, uvidíme, no. No, to bude vyjebaná aerodynamika. No, tak ja otvorím ten dvierka a vypadním von, ty kokot. Dobre, cez už pôjdem. Idem na to. Ale však to sa nezmestíš. Do piči, ale fakt to sa nezmestím. Jebe? Však to je maličké to dvier, vieš čo, ja mám napad. Vyjebeme stenu. Vidíš, takto krásne. A čo ti najebáva v mojom byte? Si jebnutý? A prečo? Prečo by sme to mali robiť v mojom, ty kokot? Poli sa, vyjebem no, okna. No, nie, to sú moje nové plastové, to som vyfajčil onému. V onom... Tam, a dymovničku ti tu jebnem. Do piči, jaký texaský masaker, hej, kurva. Čo, to... však som ti odjebal stenu, to motorovkou. Debil, nie, to ešte... drevo nie. Ale však áno, pozri sa, vyhletaj auto a máš to super, no poď. No, dobre, tak to nejako spravím, ty cicinka. Však to opravíme potom, neboj sa, no poď, vyleť. No, ano, počkaj, ešte mám jeden nápad, to pekne tak zrežím, aby čo si nemohol lietať, aby sa tam vyjebol hneď. Nie, čo robíš, ty kokot, hej, nie tú hlavu, nie, kokot. Dobre. To, aby si sa hneď vyjebal, vieš? Aha, dobre, ale my sme asi na niečo dôležité zabudli, zrejme na motor. No, o, kurva, do piči, aha, ja lietam, ja krásne lietam, super. Aha, on lieta, o, kurva. Čo ti jebe? Do piči, o, kokot! Do piči, ty si jebol dole? No, do piče. Kurva, žiješ? Áno, žijem, ty kokot, už ma vyťahni, nehoď si to na mne, neplaš tu, ty cicimbrus, vyťahni ma, ty kokot. Tu si, ty kokot, počkaj, ja zídnem za chvíľu dole, ty do sa piče, začal vyjeb. Daj mi to tam, no, áno. No jebni dole za chvíľu. Dobre, jebnem no, tam, no, odraz sa do toho betónu z tej postielky. Vola, do piče! Najeb si hlavu. No, zlom si väz. Kurva! Čo ti jebe? Do piče, s budkou, kokot, aha, toaleťak. Žiješ?
Áno, ten toaleťak vieš mi... Čo? Počúvaj, prepač máš mi ten... Máš nejakú hrču na tej prašine. Drž piču, ten toaleťak, čo tam bol, to mi prepač, ale sral som zo stromu. Jaj. No a... Sa dosral, čo keď si letel. Áno, áno. Počas jazdy. A túto vtáčiu budku ti pozri sa vyrobím. Hore, aha. Vieš čo, keby si im tam postavíme takú základňu. Vieš, na strome. Áno, vyrobíme krásne tie budky. No, také budkovú základňu, vieš, pre vtáky. Donesím túto cirkulárku. Aj pre dilda. Na tom som si oné odrezával predkošku, lebo som sa chcel pritať tým satanistom, či jehovistom, či kerejpiči. A tak, teda židakom. Aha, to som nevedel. No tak pekne, no, nareš to. Áno, a postavíme tú krásnu to. Novú budočku. Áno. Nie, postavíme ich hovno 20, ty kokot. Áno, vieš, aby sme tam mali celé úle vyjebali. No veď áno, áno, áno. No, úle, krdel vtákov. Áno, úle vtákov vyjebali. Do piči, aký som z toho zaujímal. Kúkaj, aké sú tam fajnové diery. Do toho si asi budem zasúvať zrejme. Ok? No vidíš, no poď sa, ak som to krásne spal, ešte to odjebem na zem, vidíš, aby sa to rozjebalo. Áno, presne tak. Do piči, ty, aký je veľa. Počíš, že tam jebú tie vtáky? Áno, sa tam áno. Pýchajú, počujem, roznožujú sa. Špiny, čo jebane. Počkaj, ich vystrihám. Ty koko, týmito to, guličkami a chacimi. Jaj, tie špunty. Vieš čo, ja si radšej odjebem, už aby som obuchol. A nič nepočujem, to je super. Ó. Nepohodníš ma, ty svinia? Nie, nechce sa mi. Kokot. Bomba. We'll be right back.